Dobrý deň. V tomto videu predstavujeme najnovší prírastok v oblasti Appleových telefónov a ide o iPhone 4S. A predstaví nám ho Roman Kadlec, náš nový redaktor. Ahoj. Dobrý deň. Ahoj. Takže ty si dostal tento telefón na to, aby si ho vyskúšal. Ja som sa s ním tiež hral, keby si nám mohol povedať, čo všetko tento telefón prináša, aké má novinky a či stojí za to kúpiť si ho, keď mám napríklad štvorku alebo trojku. Tak páči sa ti. iPhone 4S je najnovším prírastkom do rodiny telefónov od spoločnosti Apple. Ako môžete vidieť, dizajn je prakticky rovnaký ako telefón iPhone 4. Čo je nové, tak je tu vlastne použitý procesor, dvojjadrový procesor A5, ktorý vlastne Apple použil aj v tablete iPad 2. Akurát na rozdiel od iPadu 2, kde je frekvencia 1 GHz, je v iPhone 4S pracovná frekvencia okolo 800 MHz. Ďalšou zmenou je vylepšený fotoaparát, je použitý 8 megapixelový senzor a kamera taktiež umožňuje natáčať videa aj v rozlíšení 1080p. Z ďalších vecí, čo by sme spomenuli, tak je to hlasové ovládanie Siri, ktoré je prakticky exkluzívne pre tento telefón. Dobre, ja som si to pozeral tak, že som mal vedľa seba aj 4 bez S, aj 4 s S. Dá sa povedať, že oni sa od seba odlišujú umiestnením týchto čiernych čiaročiek, ktoré sú na iných miestach. To je podľa mňa nevýhoda, že keď si už konečne kúpiš tento telefón, tak ty nemôžeš svojmu okoliu jak si dať vedieť, že ty máš ten nový telefón, lebo to nikde tu není napísané, že by si to S-ko kde si ukazoval okrem tej krabice. Ja som čakal, že niekde tu vzadu bude napísané, že 4S alebo nejakým iným spôsobom, ale fakt skutočne je to dané iba o tom, že môžete začať hovoriť do neho po anglicky, aby ste ukázali, že áno, mám Siri, ale dobre. Môžete snažiť oklamať so štvorkou. Skúšal si ten fotoaparát? Fotoaparát som skúšal, kvalita fotiek je pomerne dobrá. Bol som akože príjemne prekvapený, čo sa týka aj video 1080p, išlo to celkom fajne, takže z hľadiska kvality fotoaparátu radím iPhone 4S medzi tie kvalitnejšie smartfóny. Aj video si skúšal? Video som taktiež skúšal. V rozlíšení 1080p. My tu máme ten televízor, tak ono tu nie je tak zo srandy, že ho ukazujeme len, ale on je tu na to, že budeme vidieť ten spôsob ovládania na tomto veľkom televízore. Máme na to také špeciálne príslušenstvo, ktoré Apple predáva. Toto je ono, takže do tohto systémového konektora sa on potom pripája a teraz mám možnosť pripojenia HDMI a rovno aj napájania, takže potom to funguje taká prezentačná sústava. Myslím, že je to dobré napríklad na prezentácie. Funguje to ale aj s inými zariadeniami, napríklad s touto klávesnicou. Je to už napárované? Áno, je. A mohli by sme skúsiť niečo písať na mechanickej klávesnici? Môžeme pridať nejakú novú pripomienku. Áno. A môžeme písať... Funguje to aj na slovenčinu? Skús tie horné znaky. ECRUV. Skúška, takže áno. Takže skúsme ešte ďalej písať, aby bolo jasné, že to funguje takýmto spôsobom. Tak to je ďaleko jednoduchšie ako s tou virtuálnou klávesnicou, myslím. Tak určite áno, dá sa to použiť aj vlastne pri písaní článku, čiže pokiaľ máte telefón a klávesnicu, tak viete bez problémov vytvoriť Wordový dokument, síce v poznámkach ani nie, ale na App Store je množstvo aplikácií, či už to je Pages, alebo potom rôzne priamo. Existuje dokonca aj Microsoft Office pre... Office to go. To go, áno. Čo som ešte zabudol spomenúť je, že iPhone 4S ako prvý telefón od Apple možne Air Mirroring, čiže to, čo vidíte priamo na displeji, môžete premietať priamo pomocou HDMI kábla na televízor, alebo pokiaľ máte Apple TV, tak to môžete bezratovo streamovať pomocou krabičky Apple TV. Ono to totiž to v minulosti fungovalo tak, že toto zariadenie, keď som mal pripojené na televízor, tak to fungovalo tým spôsobom, že na ňom som si mohol napríklad premietať videá. Myslím, že ten výstup z toho keynote bol, ale nie, takže by som videl celé toto prostredie. Takže to je ten vznešený názov Mirroring. Takže toto je operačný systém iOS 5. My sme si to už popísali zhruba tak v novembrovom vydaní magazínu PC Review, tam sme spomínali o cloude a o takýchto veciach, tak my mohli by sme len zopakovať, že čo to ten cloud je. iCloud umožňuje zdieľanie dát, aplikácií, taktiež aj fotografii a vášho e-mailu v rámci nejakej cloudovej služby, čiže pokiaľ máte viacero zariadení z iOS, tak viete zdieľať tieto dáta v rámci všetkých zariadení, prípadne viete k ním pristupovať aj pomocou internetového prehliadača na stránke www.icloud.com. Tu je len tento prostredie iCloudu, takže môžem si zapnúť, že či tam chcem maily, či tam chcem kontakty, kalendáre, poznámky. Ten fotostream, to je asi zaujímavá vec. Ja, to,
to sú tie fotografie, ale tie si nepozriete cez váš počítač, ale tie vlastne iba v rámci tých iOS zariadení. Ešte čo sa týka tých e-mailov, tak tam by som dodal, že sa to týka iba e-mailov s adresami zavinažmi.com, ktorú si môžete automaticky vytvoriť pri aktivácii, čiže pokiaľ máte vo vašom e-maili viacero e-mailových adries alebo schránok nastavených na sťahovanie e-mailov do iPhoneu, tak môžete prakticky fungovať iba cez ten mi.com. To je zaujímavá vlastnosť, je tu Find My iPhone, to v minulosti myslím, že bola platená služba a teraz je to s príchodom iOS 5 neplatená služba, že keď stratíš ten telefón, tak môžeš nájsť pomocou minimálne teda IP adresy, aspoň takú orientáciu, že kde ten telefón sa vlastne nachádza. Ono sa to dá sledovať aj cez ten internetový prehliadač, tak tam vám to pekne ukáže, že kde sa približne váš telefón nachádza. iOS prináša ešte nejaké také ďalšie zaujímavé veci. Myslím, že ten newsstand bol tam taký, že vlastne na jednom mieste sa nachádzajú rozličné magazíny. Bude tam aj PC Review, čo chvíľa, pracujeme na tom. Zatiaľ je to samostatná aplikácia, ale dostane sa to sem. Teda v prípade iPadu, samozrejme. Ešte by som spomenul Reminders. Čo sú v podstate pripomienky a taktiež aj nový štýl notifikácií, keď sa otvárajú pomocou horného panelu, to si tiež môžeme ukázať. Poďme sa teda venovať tomu, čo je naozaj, teda čo prináša A4S, a to je podľa mňa funkcia Siri. Ktorá využíva teda vlastne tú vlastnosť aj toho rýchleho procesora, ako si vravel. Tam vlastne dochádza k tomu, že tento telefón rozpoznáva hlas. Snaží sa o to. Aké jazyky sú podporované? Typujem slovenčina. Slovenčina určite nie. Je to angličtina, pričom sú podporované austrálsky, britský, americký akcent, potom francúzština a nemčina. Je rozdiel medzi tými akcentami? Skúšal si to? Skúšali sme to v podstate viacerí používatelia, ktorí sú zvyknutí hovoriť britskou angličtinou, tak mali problém pri americkej, ale potom, keď sa Siri prepla na tú britskú angličtinu, tak sme zaznamenali, že približne až o 90% bola úspešnejšia z hľadiska rozpoznávania toho, čo ten používateľ povedal. A tu sú vlastne tie jazyky. A tu sú, tak teraz mám United States, takže bolo by lepšie na tú britskú, hovoríš? Našu slovenskú angličtinu? Ja mám práve, že taký divný prízvuk a s tou United States som si viac rozumel. Dobre, tak ho nechám tu. Veci, môžeme vyskúšať túto. Áno, tak túto aj potvrdzuje teda vlastne tie možnosti. Angličtina, Austrália, United Kingdom, United States, francúzština a nemčina. A na čo ona vlastne slúži? Čo všetko môže umožňovať? V podstate pomocou Siri si viete nastaviť pripomienky, budík, spýtať sa, koľko je hodín, aké bude počasie, zavolať priamo nejakému používateľovi, poslať e-mail, poslať správu. Takže celkom prakticky, keď si zapneme Siri a povieme help, tak ono sa tam vypíše, že čo všetko môžeme s ňou. Ako môžeme zapnúť tú funkciu Siri? Tak buď podržaním tlačidla home, prípadne sa dá teraz urobil nastaviť, že sa Siri automaticky zapne, keď si dáte telefón k vášmu uchu. Ale to k uchu? Asi k ústam, nie? Nie, k uchu, takto. K uchu, aha. A využíva to teda dátový tok, samozrejme, hej? Lebo on teraz ide na internet. Využíva to teda dátový tok, ale tá spotreba není až taká strašná. Okay, I give up. Could you try it again? Help. Vidím, že ťa rozpoznal ako Roman. Kde sa to naučil? Ono sa to tam dá nastaviť, že na základe tvojho kontaktu. Dobre, takže dostali sme sa k helpu. Na druhý krát, aj keď vlastne rozpoznal v obidvoch prípadoch. Áno, len sa nedostal k tej odpovedi. Takže napríklad, keby sme mohli nastaviť nejaký meeting. Môžeme skúsiť. Set up meeting at 8 o'clock. OK, I set up your meeting for today. OK, Roman, what do you want to change? You can change the time, title, attendees, or meeting location. Cancel. Okay then, I will create a meeting. Tam ona v podstate má niekedy problém, že pri niektorých slovíčkach nerozumie ideálne, respektíve tá naša výslovnosť nie je. Tak skúsim zase ja. Set up a meeting tomorrow at 8 o'clock. Okay, I set up your meeting for tomorrow. Are you ready for me to schedule it? Yes, I am. Okay, Roman. I scheduled it for tomorrow. Yes, create. Okay, here's your meeting. Note that you already have a meeting about meeting at 8 p.m. Yes. Shall I schedule this anyway? Yes, do it. I put it on your calendar for tomorrow.
What is the time in New York right now? Checking on that for you. Would you like to search the web for what is the time in New York right now? No, I just want to know what is the time in New York right now. In New York City, New York, US, it's 8:46 a.m. Excellent, thank you. Your satisfaction is all the thanks I need. Tak, to je ono. No vyskúšaj ešte napríklad napísať SMS-ku, alebo myslím, že si nadiktoval počas nášho testovania a vytvoril si nejakú SMS-ku takýmto spôsobom? Či vytvoril, ale to bolo... Je to komplikované, na, hej? Na nejaký štvrtý pokus. Ako sa to robí? V podstate povieš message, a buď povieš priamo kontakt, alebo povieš priamo message, správa, tu kontakt. Sme zabudli povedať, že tento telefón máme od spoločnosti Telekom. No a ja neviem, aké sú tam kontakty. Je tam jeden kontakt, čo som schválne vytvoril, bolo, že sestrička. Sestrička, ano, fúha, keď, a toto rozpoznám. Keď jej chcem poslať správu, tak musím povedať message to sestrika. I just want to send SMS to sestrika. What do you want to say to sestrika? Hello. I updated your message. It says, hello. Ready to send it? Yes, I am. Okay, I'll send it. No, osobne si myslím, že napísať to manuálne by bolo možno, že ďaleko rýchlejšie. Ale určite budeš... áno, taktiež záleží to, že komu posielaš tú správu, lebo pokiaľ to bude nejaký používateľ posielať, ja neviem, napríklad mame, ktorá nevie po anglicky a bude diktovať správu Siri po anglicky, tak mama sa potom z toho nejako nevysomári. Roman, povedz mi, ako je to s tým, že kto si myslí, že si kúpi takýto telefón? Akože bez viazanosti to stojí tak okolo 800 eur, tuším. Čo sa týka používateľov, čo vidím ako cieľovú skupinu, sú majitelia predchádzajúcich iPhoneov, možno 3G, 3GS pre majiteľov iPhone 4. Prakticky je tu lepší fotoaparát a to je asi tak všetko, čo, čím oni získajú prípadne, áno. Je to rýchlejšie, no tak závisí od toho, že čo chceš používať, aké aplikácie podľa mňa, nie, aby si využil ten výkon, ktorý tu je. Ten výkon, čo má iPhone 4 na bežné používanie stačí a toto je skôr pre takých, čo sa zvyknú radi hrať, pretože... A tu máš nejakú hru, vidím. No, sú tu... Real Racing? Je tu viacero hier, či už sú závody, alebo potom ktorá Dark Meadow, ktorá vlastne využíva Unreal Engine. No, skúsme, aby sme videli teda, že ako funguje tá hra. Ty si taký herný človek u nás, takže keby si mi tak predviedol v priebehu pol sekundy, ako to funguje. Dark Meadow, podobne ako Infinity Blade, čo sú momentálne zatiaľ dve najznámejšie hry s Unreal Engineom, pre iOS sú to hry, ktoré sú čiastočne obmedzené, že váš pohyb je obmedzený na určité predefinované body, ktoré zadali autori, avšak čo sa týka pozerania, tak máte prakticky kompletnú voľnosť. Hry ako také sú veľmi jednoduché, v podstate využívajú dotykové ovládanie a môžete šermovať mečom, zbierať rôzne predmety a sledovať toto prostredie, ktoré tu je. Podľa mňa celkom ako príjemný pohyb. Si myslím, že tu sa ten vývoj, ten výkon v tomto iPhone ako celkom aj oplatil. Určite áno, akože čo sa týka výkonu, je to všetko dopredu rýchlo a už aj na Vianoce sa môžeme tešiť na Grand Theft Auto 3, ktorá v rámci 10. výročia sa objaví aj na smartfónoch a bude to vlastne, v dobe svojho vydania bude určený iba pre dvojjadrový smartfón, takže pokiaľ chcete hrať Grand Theft Auto 3 na mobilnom zariadení, tak potrebujete buď iPhone 4S alebo iný mobil, ale to je potom už Androidová platforma. No, trocha si mi ušiel do hier, ale prúdiš. Tak chcel som ukázať, ako sú boje v rámci, potom sú... No, úžasné. Dotykové, v podstate všetko to je na ten istý štýl. Páči sa mi to prepojenie s tým televízorom veľkým, lebo tedy to dostáva tú správnu, ten správny šmrnc. Ďakujem pekne za sledovanie tohto videa a uvidíme sa zase na budúce. Dovidenia.